Čau, ľudia, zdravím vás ja, Steve, a som tu s Killerom. Čau. A sme tu zase na Energy Crafte, samozrejme ako klasika. A dneska si otestujeme zase nové veci, nové pluginy. Napríklad tu máme BN Join. Takže lomitko BN Join, alebo presnejší názov Battle Knight, je plugin, v ktorom, no to už som hovoril v minulom videu, že sa tam vlastne povie to niečo ako PvP, iba tu nenapíšete lomitko var PvP, ale normálne lomitko BN Join a už si vyberete svojho klasa. Ale nie je to na základe urobené PvP, že si proste robíte svoje brnko a tak, ale je to urobené na základe toho Team Fortress. Čiže sa tam takisto bojuje, iba si tam môžete vybrať postavy. Počkať, dám lomitko BN Join. Týmto ukáž, čo tam všetky budú a ja ich budem hovoriť. Čiže je tu poprvé Medic TF, klikni na ňo, ukážem. Má okolo 5, 6, 7 tých potionov, instant healingu, potom má 4 jablčka zlaté, čo dodávajú HP, zlatý meč a regeneračný splash potion. Ďalej je tu Heavy. Heavy je ten vlastne, ktorý má minigun v TF-ku a je veľmi silný a tuto má celé diamantové full brnko. Ďalej je tu Soldier, ten má lopatu, lúk a šipy. Potom máme tu Spája, ktorý má potion neviditeľnosti, Iron Match a hodinky. Asi tak, tie hodinky tu vlastne nič nefungujú, to si iba tak presrandu, že vlastne, že Spáj má v TF-ku hodinky, ak sa neviditeľňuje, alebo vlastne ne, tam si myslím, že na celé s tým prevlek. Ďalej tu Sniper TF, ten má 2 takých šípov, jeden luk a brnko ten z tej ohnivej látky, neviem, také prúhované. Ďalej tu máme Pyra, čo je vlastne v TF-ku ten čo má plamenomet. A tak tomu nejak povedz si niečo a môžeme hrať. OK, takže zrovna ste videli, aké to môžu byť klasy, napríklad. A mne sa asi zapáčil ten Medic. Medic, tak ja budem asi Soldier. OK. Môžeme? Dobre, a dobre ma zatiaľ počuješ teda? Hej, pohode, môžeme? OK, môžeme, takže 3, 2, 1, biem. Počkať. Môžeme. Makaj, klika na Iron Block. No, ja už som... na Iron Block. Ja som klikal na celku. No, takže teraz kam? My sme proti sebe, aha. Jaj. Tak, na čo som si vybral potom toho Medika? Jaj, neviem. Tak bojím s Medicom. Pavel Vír. Oh, kto ťa zabil? Killet, Steve. Aha, dobre. Takže 1-0 pro mne. What? Čo? Ja som sa spavnul na spawne. Tak lomitko budú join, ne? Jaj, to už skončilo akože? No to je po kolách. Jaj, dobre. Dobre, tak ja som teraz blue a môžeme ísť. I'm blue, double diba. Double diba, die. OK, takže... Už som pridal hento video s tou reklamou. Ešte ne, ale pridám ho skôr, akože pridám ho skôr než toto video. No to radšej hej, ale to bude úplne sranda. Asi než pridať do zajtra obidve? Čo obidve? Videa. Aj toto, aj to predtým. Jasne. OK, tak... No, aspoň dúfam, lebo zajtra budem samozrejme doma, takže to je výhoda. A ak ste si mohli možno všimnúť, podľa môjho hlasu mám iný hlas, pretože som chorý. Chorúčky, stepik. Ale vôbec som neznie tak, že by si bol chorý. Akože mám chrípku, ale neviem, či ste si to všimli, pochybujem. Jak to mohli všimnúť, však to ani nevidia chudáci, možno iba tvoji kamaráti, však troška logiky do toho pridaj. Jasné. Dobre, tentokrát budú asi Sniper. Ty si tak povedal. No poďme. Počkaj, kde ten Heavy? Tu je Heavy. This is Sparta!
Ty cheater jeden. Ja ťa ani buchnúť nemôžem. No, lebo som sa uhýbal. Kto vyhral? Počkaj. Red team, ja som bol red, čiže som vyhral. A ty si tiež zomrel akože, alebo čo? Ne, mne to iba vyhodilo úplne inde. No, dáme ešte jedno kolo a tentokrát budem... Daj mi si niekoho rovnakého. Pyro, ne. Pyro, poď Pyra. Pyro. Click the arrow back. Ne, skáp. Aha. Ne, do riti. Mizni, ty pískon. Dobre, ja som sa úplne zničil. Oh my god. Toto. No a čo teraz? No o čom to je? Jaj! My sa môžeme búchať. Jo. Ty stále vyhráš. Okay, tak dobre, ale ja používam takých silných, vieš, aj tak, to je jedno, no, proste tak. Nikto není, každý nemusí byť v tom dobrý, ne? OK, a teraz si vyskúšame hide and seek, ne? Ne, počkaj, dáme ešte jedno kolo, ale dáme si tých rovnakých, buďme obidvaja medikovia, to by sa nám dá. OK, toto je čo? Dáme na to? Brno join. Tam za horami, za dolami, kde končí. A čo? Čo? Spy? Ne, medic. Medic! Medic! Doctor! Kiči. No, vyhral si. Jo! Takže asi 5-1 pre mňa. Benny, ticho buď. Lomitko PH, host, energy. Poď. Počkaj, to čo je? Čo? Nikolás? Čo? Skúsi na mňa TPA. Našiel som akože mapku, ktorá nie je až tak zlá, ale neviem na čo je. Čo? Je tu nejaká láva. Jaj, to urobil tento Agentas, ne? A k čomu to je? Asi k paintball. Ale počkaj, mne sa zdalo, že sa dalo po tom rebríku ísť hore, ne? Nie je to náhodou tak? Že po to Battle Night? Že z toho Ne, je to tak. No dobre, tak poď Lomitko PH join. PH join, OK. Takže teraz si ukážeme hide and seek. To určite všetci dobre poznáte, to vám nejak nemusím vysvetľovať. Ale aj tak to podrobne vysvetlím. Ale iba tak narýchlo, lebo aby vás to nenudilo. Takže tento plugin Hide and Seek sa jedná o to, že sa musíš skryť pred seekerom. To znamená, že viacerí sú seekeri a viacerí sú hidery, to sa automaticky rozlosuje. Ale momentálne sme tu len my dva, takže jeden z nás bude seeker, takže... No a tak a proste seeker má za úlohu nájsť hidera, alebo skôr ho zabiť, tak? A hider, ten sa musí skryť, on je ako nejsi normálny hráč, že bude vidieť tvoj skin, ale proste sa premieš na nejaký blok, že budeš gravel, sand alebo niečo také a proste seeker ťa musí zabiť, no to všetko. Adam bol Lomitko PH start. Čo som? Som seeker. Diamond block, prečo musí byť diamond block? Diamond block je to asi najhoršie sa skryť, ne? Není, ja poznám jeden kryt. Steeple. Kde si? Tu si. Nejsom tu. Chápeš to, že tu nejsom, vole? Ja zomrem. Pavel Vír. Pavel Vír. Regeneruj sa, armor. Akaj. 2,5.
Vole, ty Pavel Vír posratý. Pol srdiečka. No, jedno. Post. Ne, ja som omylom PB join. Join. No veď ja som dal... Jaj. Limitko P. Stop. Len tu niekto hrá s nami ďalší. Fakt? Hráš, Filip? Áno. Oh yeah. Two seekers proti... No, jeden hider proti dvom... No, dvaja hidery proti dvom seekerom. To si ty ten Dirt? Steve, ty si čo za blok? Ale nehovor mi to. Ja ťa nájdem aj tak. Ježiš, niekto sa mi to snaží utiecť. A nevie to. Kurník, on stále uteká, už ma sere. Serem na ňo ja. No konečne. Kde si ty? Neviem. Že nevieš. Pátka. Považíš cheatovať a partneš sa na mňa. Ne, to by bol úplný fail, to by sa nepáčilo nikomu. Rozmýšľam, aký si blok. TNTčko nejsi, ty. Ale keď si sám, tak to povedz, lebo ja už ťa neviem hľadať, keď si send. To sa neoplatí. Ne, send nejsom. Počkaj, tu môžeš byť aj send? Send, no. Tak ten môže vyhrať proste najviac. Tak ty si Stone, čo? Ne. Čo si mora? Stone to nemá nejaké ľahké, lebo Stone je tu málo. Ty si Gravel. Ne. Ja som taký zaujímavý typ bloku. No ja si myslím, že to není ani blok. Si sapling. Ne. No ale keď budeš sapling, tak si potom klamár. Nejsem klamár, nejsem sampling. Iné bloky som tam ani nenahádzoval. Fakt? Tak môžem ti povedať, ne? To je jedno. Iron Door blok. Toto blok tam ani nemá byť. No, tak tento blok určite vymažem. Lebo ty si teraz neviditeľný, to som troška menší blok. Fakt, ty si neviditeľný, ani neviem, kde si. Bol si veľmi blízko vedľa mňa. A to si ty, vidíš, že iba keď ťa... No, to keď... Počkaj, ty si ma videl? No, teraz ťa vidím, ale keď sa nehneš, tak ťa nevidím. A za aký blok si ma videl? No a vlastne keď chcete, tak sa príďte určite pripojiť na server, blablabla, v popisu to bude všetko. Áno, ale ty, hej, na budúce toto. Na budúce daj do popisu aj toto, aj môj Skype, aj Energy Craftu Skype, bez všetko. A len tak pre budem asi vyrábať také vizitky, že kde bude napísané IP adresa, web a všetko. A budem ich vlastne rozdávať asi zadarmo, urobím ich dosť veľa a budem ich niekde rozdávať v škole a tak a proste len tak. A iba tak pre zaujímavosť, na stránku som napísal, že nefungoval Permission X, to už som opravil vlastne. Ďalšie informácie o tom, že včera bol dosť taký deň. A to hlavne preto, lebo som omylom vymazal celý spawn a to tak, že som robil úplne detskú chybu, že som nevypol server a zväčšil som sloty. Samozrejme, nič nebolo, tak som mal strach a nervy. Robil som to asi do 9:10. To sa priznám a proste potom som to už urobil, ako vidíte, spawny v poriadku, ale proste už som to proste cez filezilu všetko robil, nahodil všetko a potom to vlastne nefungovalo a spawn sa stále spawnoval tak, že polovica z neho
bolo niečo úplne iné, že spawn polovica bol urobený a polovica z toho polovica spawnu bola proste voda. A to ma strašne sralo. A potom som si proste jak je región, máte vo Worde nadstavenia, jak tam blablabla, dáte takú priečinok, tak tam máte región a proste to som skopíroval celé a dal som to sem, prehodil. Reštartoval som to a už to bolo, ale strašné nervy som na to mal preto, lebo keby som to neurobil, tak by som asi už vypol celý server a už by som to asi nikdy nerobil, lebo to by som mal nervy. Ty by sa umyšľali na mňa nasral, by sa asi nebavili dlho dosť. Lebo ja robím veľa debilín aj v škole, ale to iba občas. Tak. A napíšte do popisu videa, že tí, čo mali už toto, jak sa to volá, konzultačné hodiny z RPŠ rodičko, jak vám dopadlo. No, nemusíte, keď nechcete, vám tak pre srandu, som zvedavý. OK, no, tak s tým niečo tiež hovorte tak ticho. OK, takže to je asi z tohoto videa všetko. Moc som toho asi ja za toto video neprehovoril. No, to je jedno, takže... A už to chceš ukončiť? Dáme ešte niečo, nekúkneme, alebo čo? Ešte čo sme sa také pridali? Vlastne už nič. Kámo, neviem, ale myslím, že sme tu ešte niečo pridali, ne? Čo také? Áno, viem. Plánujem urobiť, no to bude na ľahko, urobím takú miestnosť a tam proste budú všetky novinky, že bude Warp New a tam proste budete mať všetky novinky, keď to napíšete, že novinka číslo 1, novinka číslo 2, novinka číslo 3 a teda. A som veľmi šťastný, lebo už som dal tých 10 slotov vlastne, čiže som zväčšil. A prídem domov len tak, že idem zahrať Minecraft a hneď vidím 9 z 10 hráčov. Takže asi to znova zväčším a väčšie úspory na to budú. Čiže to musíme si na to prispieť. Ale ešte už čakám, keď si niekto kúpi VIP, aj keď je to iba 2 týždne, čiže 16 dní dokopy. Lebo pred 21. to bude 2 týždne sa mi zdá. A už mi volá aj Bossplay. OK, tak keď tak Bossplay... Takže už to ukončíme. Dobre, tak Bossplay v tomto videu sa nejak nestihol zúčastniť. Troška mi zasa laguje, ale to je v pohode. Dobre, v tom videu to bude normálne počuť, takže... Dobre, takže ak sa video páčilo, dajte like, ak ne, dajte like. Ne, buďte sebec, ak ne, tak dajte dislike normálne. Dobre. A ďalej, ak ste borci a dopadlo vám dobre, jak sa to volá? Vysvedčenie. Ne, rodičovské, tak dajte like. Keď sa vám dopadlo tiež dobre vysvedčenie, tak tiež dajte like a keď proste, keď máte radi vodu, tak dajte tiež like alebo čo. Dobre, tak to je jedno, už to ukončíme to. Začínam teda pošiť. Dobre, takže čaute!